Komu sa chce, nech príde na stanicu a zažije srandu. To je síce nespisovné, ale je to pravda. A našou ambíciou je vlastne ponúknuť takú trochu náročnejšiu dramaturgiu a ponúknuť práve také experimentálnejšie projekty, ktoré sa tu robia. Festival Kiosk otvorí premiéra nového predstavenia. My sa tak chválime, že americko-polsko-slovenského, ktoré sa volá Painted Bird Bastard. Je to v podstate prvá časť celého projektu Painted Bird, ktorý bude trilógiou, vznikajúcou teda u nás na Slovensku. Zároveň to bolo skúšané v Poľsku, v Grotowského inštitúte a záverečná fáza bude teda v New Yorku a plus tie ďalšie dve časti sa budú skúšať v New Yorku, kde pôsobí Pavel Zušťák, režisér a choreograf tohto predstavenia. Taký náš znovu objavený umelec. A v podstate on prišiel s touto iniciatívou spoločného projektu, pretože sa poznal s Jarom Viňarským, s tanečníkom, s ktorým my spolupracujeme dosť často. Preto aj vznikla vlastne táto väzba, naša táto spolupráca. Rozhodli sa jednoducho urobiť spoločný projekt a stanica do toho nejako prirodzene bola zakomponovaná, pretože to tak vyzerá, že sme jeden z mála priestorov, ktorý systematicky prezentuje súčasný tanec. When we began working, we had read the novel The Painted Bird by Kosinski, and we had discussed other ideas that we wanted. Bolo na tom niečo fascinujúce, akože vidieť 70 ľudí spolu, ktorí sa spolu hýbali. Tam niekde bol začiatok. Samozrejme, že s toľkými ľuďmi pracovať alebo ich zaangažovať a nadchnúť nie je ľahké. Takže toho som sa trochu obával, že či tých ľudí zoženieme a že či tí ľudia porozumejú, o čo nám ide a čo vlastne robíme. Snažili sa nezastaviť pred všetkými. Chcem, aby ste sa zastavili prostred. Veľmi dobre nás vedie. Je veľmi ľudský, že ja napríklad na jeho mieste, aby som povedala, prosím ťa, už prestaň, už to urob konečne tak, ako som povedal. Nie, on má tú trpezlivosť, pekne nám to znova a znova vysvetlí, ešte tak pozitívne, veľmi dobrý, veľmi. Skáčete na imaginárneho partnera. Pre mňa nikdy predstavenie nie je hotové. Že to predstavenie vždy sa vyvíja a žije. Každý večer je inakší. Ľudia, ktorí prídu na to predstavenie, prinesú za sebou svoju energiu a nikdy to nie je monológ. Vždy je to dialog. Samozrejme, že je fajn, keď tvorca vie, že už je to také, že to môže žiť, alebo to už potrebuje ten javiskový život. Tie tri veci súvisia so sebou, každá z nich je iná divadelná skúsenosť. No, v konečnom dôsledku ako tá trilógia je o migrácii, je o vykorenení, čiže aj alegoricky tie tri časti, to, že tí diváci idú na tri rôzne miesta, je takou alegóriou tiež toho, že tu s nami a nás nasledujú, nás sledujú. Je to veľmi dobré, veľmi to rozvíja človeka, kreativitu, taktiež vzťah k ostatným ľuďom, k spoločnosti, aj k prírode, aj vôbec proste. Je to také, ako človek si uvedomí, že tu není sám, zároveň, že môže svojim
hoci čím už len malým pohybom ovplyvniť aj toho druhého, aj dianie veci, aj trošku tak ako keby zlepšiť niečo. Tu by som ešte rada podotkla, že to podporili aj slovenské nadácie. Konkrétne som chcela poďakovať nadačnému fondu Slovak Telekom, ktorý to podporil výraznou sumou. A vidno, že už aj tu na Slovensku možno vzniká nejaké také povedomie a snaha priniesť tých našich umelcov a tých know-how zo zahraničia na Slovensko. Tak ale chlapec môže byť rád, že je na Slovensku. A som zažije kopec randy, nie ako v Amerike, preto zase sem prišiel.